Tak vás teda všetkých vítame. Už sme ani dúfali a nakoniec teda vám budeme hrať. Ja sa trošku desím toho, že je vás tu tak veľa, lebo sme teraz zvyknutí, že len cez internet sa stretávame a zrazu toľko ľudí, tak sa tešíme. Dnešným dňom otvárate sezónu promenádnych koncertov. Čo to pre vás znamená konečne niečo robiť takto na verejnom priestranstve? Samozrejme, všetci sa z toho tešíme, pretože veľmi dlho sme boli všetci zavretí, nemohli sme sa stretávať, nemohli sme nič organizovať. Tak či tak ešte stále nie je všetko uvoľnené, lebo stále náš okres je ružový, ale už nám nič nezabráni, aby sme organizovali, aby sa ľudia stretávali. Vidíte, aj vlastne počasí bolo veľmi zlé, že to vyzeralo, že to ani nebude. Ale som veľmi rada, že sa na tom námestí tí ľudia stretli. Ďakujú, sú vďační. Ráno sme zahajovali sezónu električky. Som ich čakala, prvú jazdu električkovú som čakala na stanici, pretože aj tá začala zrovna dnes a toto je prvý promenádny koncert v tejto sezóne. Thank you.
bude toho viac, už aj tento mesiac. Na čo všetko sa môžu tešiť návštevníci mesta? Čo sa týka podujatí, vystúpení, tak máme pripravené veľmi veľa zaujímavých podujatí a snažíme sa striedať žánre. Niekedy mňa trošku aj mrzí, že ľudia pokritizujú, že také alebo onaké, ale každý má rád niečo iné a bola by som rada, keby to ľudia tak aj vnímali, že každý si fakt nájde to svoje. A myslím si, že to je dobré, lebo ľudia sa striedajú, chodia sem rôzni návštevníci, aj domáci obyvatelia a každý chce niečo iné. Veľmi veľa podujatí sme pripravili z oblasti športu, pretože v tomto roku je storočnica organizovaného športu v našom meste, takže už budúci týždeň začína prvé podujatie v tejto súvislosti a to je Strongman práve tu zase na námeste. Dá sa povedať, že viacero podujatí bude podobných, ako tomu bolo roky predošlé, to znamená, že aj tradícia ostáva zachovaná, napríklad folklórny festival. Samozrejme, to, čo je obľúbené, to, čo je zabehnuté, to, čo ľudia majú radi, tak to určite si aj nájdu. Samozrejme, za predpokladu, že sa nezhorší pandemická situácia.